Mňa napadlo, že urobím takú hru s tebou, poviem slovo a ty mi na to budeš musieť odpovedať jednou vetou alebo dvoma vetami veľmi rýchlo, čo si o tom myslíš. Rodina? Čo si myslíš o rodine? Rodina je pre mňa niečím, alebo nejakou inštitúciou, na ktorú sa môžem spoľahnúť. Ja sám mám 5 detí a manželku. Minulý týždeň sa mi narodila dcera Viktória, takže rodina je pre mňa všetkým. Ďakujem pekne. Všetkým s veľkým V. Dobre. Skalica, tvoje mesto. Skalica je pre mňa jednoducho povedané naozaj hlavným mestom Záhoria a pre mňa je mestom, ktoré mám rád. Peniaze. Jeden človek povedal, že bohatý nie je ten, ktorý najviac má, ale ktorý najmenej potrebuje. Pre mňa sú peniaze dôležitým faktorom, ale nie sú cieľom. Určite nie. Sú prostriedkom, ktorý mi pomáhajú. Ale nechcem ich mať čo najviac, chcem ich potrebovať čo najmenej. Okay. A čo by si povedal na cigarety? Cigarety? No, pán doktor. Tam je problém. Cigarety sú príjemná droga, ktorá určite ako lekár musím odmietnúť, ako spôsobuje strašne veľa zlých vecí a strašne veľa zlých chorôb. Teraz si mám ešte ťažšiu. Tráva. Tráva myslíš akože zelená tráva, alebo tak, marihuana? Vieš, obidve sú zelené v podstate. Áno. Tráva, no. Ako lekár zase ti poviem, že akákoľvek droga, ktorá môže vyvolať návyk, je svojím spôsobom smrteľná. Tak spýtam sa to na nové technológie, napríklad počítače, mobily, alebo ja neviem, MP3 prehrávače. Ako sa s týmto dokážeš vysporiadať? No, tak akože viem, čo to je, samozrejme. Mobil ako užívateľ používam samozrejme. No jasne, nejako som ti musel zavolať. Áno, nejak si mi musel zavolať. Problém je, že keď mám si stiahnuť niečo na mobil, tak musí to urobiť za mňa moja 15-ročná dcéra, ale dosť sa mi darí ju presvedčiť. Ale som bežný užívateľ a myslím si, že dneska každý človek musí nejakým spôsobom ísť dopredu a používam dokonca veci ako, alebo teda platformy ako Skype, Facebook a Twitter dokonca. Tak pridám si ťa na Facebook, dobre? Áno, kľudne si ma pridaj. Mám na Skype dokonca aj moju 15-ročnú dceru, s ktorou skypujem. To je super. Keď už si spomínal tú dceru, tak ty si rodič, tak slovo rodičia, čo by ti to evokovalo, alebo aký máš na to názor, alebo... No, tak ako som povedal, že rodina je pre mňa všetkým, aj moji rodičia pre mňa znamenajú, že stále žijú na Orave, pre mňa znamenajú vzor aj otec, aj mama. Otec vzor možno človeka, ktorý stále robí a stále ešte je veľmi aktívny a pracuje. A mama niekoho, alebo moja matka niekoho, ktorý udržiava to teplo rodiny. Nejaký tmel, presne. Takže pre mňa sú rodičia veľmi dôležití a ja sa chcem takisto snažiť byť taký ako minimálne ako oni, ak nie lepší. Tak spýtam sa ťa na tvoju materskú stranu KDH. Pre mňa táto strana znamená naozaj taký hodnotový systém a taký pilier, ktorý zachováva tie tradičné hodnoty. Život ostali od toho 90. až do teraz a oni sú v podstate prvá strana, nie? Federálneho parlamentu, ktorá ostala až doteraz. Určite. Prvá, no verme, že nie je posledná. Keď už som naštupoval to KDH, tak politika ako všeobecná vec. Každý človek dneska, alebo teda strašne veľa ľudí dneska si povie, že politika je niečo, čo ťa musí zákonite zašpiniť a čo je špinavé a čo samozrejme nie je úplne košer. Pre mňa, možno som naivný, ale pre mňa je politika oblasť, kde naozaj môžeš niečo ovplyvniť. Máme dobrých ľudí v politike a ľudia chcú robiť politiku. To je dôkaz, že táto krajina ešte nie je úplne ľahostajná a ešte nie je úplne taká konzumná ako niektoré iné spoločnosti. Dám ti ľahšiu otázku. Konečne už, tak? Si sa zapotil, vidím tam nejaké kvapky potu. Zvieratá. Zvieratá, no. Máme niekoľko zvierat doma. Jedni sú rybičky, tie ale asi 4 alebo 3, neviem, či ich mačka nevybrala. No, oni sa niekedy aj povedia navzájom. Mali sme 3 andulky, z toho ale 2 asi uleteli a mali sme samozrejme aj domáce zvieratá, mačku, ktorá sa nejakým spôsobom omylom
priplietla do kolies, takže ja mám vzťah k zvieratám veľmi pozitívny, máme veľmi rád psov. Momentálne tým, že máme týždňovú dceru, tak nemáme psa doma, ale určite plánujem si ťa. Ďalšia otázka, hudba. Čo počúvaš? No, Čo máš rád? Hudbu si mi dal dobrú otázku, pretože ja som hrával v hard rockovej kapele. My sme dokonca, som spieval, hrával som na klávesi. Nahrali sme plaky v roku 1985, vyhrali sme niektoré aj také ešte socialistické súťaže a hudba je pre mňa skutočne maximálnym relaxom a počúvam aj dneska nejaké také veci, ktoré aj letia, ale počúvam hlavne hard rock. Hard rock. Tak to by som na teba vôbec nepovedal. Teraz idem na Yes. Na Yes, ktorý bude 31.10. Yes nie je samozrejme hard rock, je to retro, ale počúvam. Ja som začal počúvať tiež retro. No, vidíš to. Či je retro, tak to máš toto ale stále je to hard rock. Stále je to hard rock, dobre. Takže hard rock. Spýtam sa ťa na šport. Ty si zo Skalice, tak hokej. To je také dobré. Skalici. Ja mám rád šport, rád behám, chodím na bicykel a mám rád také vytrvalostné športy. Čo sa týka hokeja, robil som lekára hokejovému dosť dorastovému tímu, keď som robil ešte v nemocnici Skalice ako chirurga. Takže bol som s nimi v takom relatívne úzkom kontakte a samozrejme ako Skaličan alebo ako človek, ktorý žije v Skalici, hokej mám rád a fandím a dúfam, že budeme prvý tento rok. Dobre, to som rád, lebo ja som kedysi hrával hokej. Boli sme tretí pred 2 rokmi, minulý rok druhý a už len prvý musíme byť. Dobre, ďalšia otázka. Si taký celkom elegantný človek, ak sa na teba pozerám, čo by si povedal na módu? Alebo na módu mladý? Moja 15-ročná dcera, to som strašne šťastný, lebo ona za mnou hocikedy príde, chodíme spolu nakupovať šaty pre ňu a ona príde ku mne hocikedy ráno a mňa sa spýta, či sa jej to hodí, takže som úplne šťastný. Ale ona ti zase poradí kravatu, nie? A on niekedy poradí kravatu, áno. Dobre, taká otázka. Deti, keď už si spomenul tú dceru. Ako som hovoril na začiatku, deti sú, rodina je pre mňa naozaj všetkým a deti sú osobnosti, ktoré veľmi mám rád, veľmi milujem a dodávajú mi energiu, pretože tým, že toho mám dosť veľa, prácu, záľuby, ale hlavne prácu, tak niečo, čo mi dodáva energiu, sú práve deti. Keď prídem domov, keď vidím či už staršie deti alebo mladšie, so staršími sa už môžem porozprávať, s mladšími sa len tak potešiť, tak je to niečo úplne úžasné. Takže deti sú pre mňa naozaj alfou a omegou. Vieš, čo je Google? Áno, jeden politik povedal, že vie, čo je Google. Samozrejme viem, že to je vyhľadávač internetový. Používam ja tiež Google, aj keď som používal Yahoo, ale používam Google. Myslím si, že je dobrý. No tak určite poznáš nové sloveso. Vygoogliť to? Áno, poznám. Vygooglujem to, ale väčšinou sa nikdy nedostanem ďalej ako na druhú desiatku. Už tretia desiatka je... Tam už píšu hocičo. Ale zase počul som také celkom srandovné slovné spojenie, že keď ťa niečo naštuje, takú facku ti dám, že ťa ani Google nenájde. Áno, tak to je potom dobré. Takže díky moc, túto hru si zvládol super. To som veľmi rád. Dobre, díky. Dúfam, že zvládnem aj iné hry. No jasné. Ďakujem ti pekne, takže maj sa. Ahoj, díky.